moja hlavná myšlienka mojej prezentácie troška smiešná. Keď som vystupoval v rádiu, sama moderátorka opýtala, ako ona má urobiť všetko tak, aby všetko dobre tak, ako by spravila svoje žene, takže vysvetlil som je to tak, že treba robiť všetko dobre a poctivo, či má muža alebo ženu. A túto myšlienku môžeme vlastne aplikovať globálne. Všetko, čo robíte, či ste architekti, či ste v úradnej správe, mali by ste to robiť všetko tak, ako by ste to robili svoje žene. Moje začiatky. Cyklistov som vlastne úplne od malička, celkom od malička. To je môj žlto-čierny bicykel. V podstate od 9 do 16 rokov je vlastne prebicyklovaná. Toto obdobie bolo prebicyklované. Nájazdil som niekedy viacej kilometrov ako niektorí vy na aute. Trávil som 6 dní v týždni na bicykli a takto ma to nejako pripútalo k tým bicyklom a momentálne som ešte stále pripútaný, a keď vám ukážem ďalšie aktivity. Od bicykla k bicyklu. Vlastne od začiatku, od detstva až po dnes sa to stále točí. Či už športovo, či už štúdiom, vlastne na strednej, aj na vysokej škole. Pretekanie mi dalo možnosť vidieť veľkú časť Slovenska, Čiech, veľkú skúsenosť vidieť cesty, v akom sú stave, byť v priamom kontakte s premávkou, s vodičmi a či s aroganciou a bezpečnosťou premávky, čo je veľmi dôležité a čo vám ukážem možno aj v ďalších slajdoch. Takže od bicykla k bicyklu. Hovorí sa, že niekto mi povedal, že na bicyklo chodia čudáci, chudáci a tí, čo nemajú na auto. Niekedy to tak platí a si myslím, že vôbec nie. Základná a stredná a vysoká škola. Dochádzal som v podstate každý deň na bicykli. Pripadal som si veľmi akože taký čudák, lebo som chodil sám som si tam zamykal bicykel a moji spolužiaci v podstate chodili peši alebo autami. Nepripadalo mi to normálne a preto radím tých cyklistov ako takých čudákov, čo nemajú na auto. Počas mojich prázdnin a vlastne voľného času som mal možnosť spoznať zahraničné cyklotrasy. Mal som možnosť absolvovať niekoľko výletov po Holandsku, Belgicku, Taliansku, Čechy, či už závodne, ale aj výletovou formou, cykloturistikou. Tu som mohol vidieť a zažil som to, že tí ľudia nie sú čudáci, lebo tu som možno bicykloval ja alebo pár ľudí a tam bicyklovalo veľmi veľa ľudí. Bol to v podstate životný štýl. Vôbec to nebrali ako čudáctvo. Tieto cesty ma inšpirovali troška aj k ďalším mojim výletom do sveta. To som bol v najezuitskej misii v Manvi. To je južná India, kde som pomáhal v projekte pre znevýhodnené deti. Čiže to sú moje také dobrovoľnícke projekty. Ďalším dobrovoľníckým projektom bol pomoc návratu života z haitského vidieka naspäť do z haitského veľkomesta na vidiek po zemetrasení v roku 2010. Takže okrem bicyklových aktivít teda aj dobrovoľníčim. Toto bola moja bakalárska práca. Riešil som v Trnave študentskú ulicu a návrh tohto úseku, už na existujúcu cyklokoncepciu, ktoré
ako jedno z mála miest mesto Trnava má. Aj na strednej škole odbornej, stredná priemyselná škola stavebná sa volá, som robil prácu o cyklochodníku a cykloturistickej mape, ktorú som vypracoval. Na vysokej škole teraz pracujem na diplomovej práce pre koncepciu rozvoja cyklotrás v Malackách. Takže toto boli projekty, ktoré boli v papierovej forme a videl som, že v podstate nemali nejakú takú reálnu odozvu. Keď som aj napríklad bakalársku prácu odozdal pánovi primátorovi, tak myslím, že išla do šuflíka. Možno z nejakých iných dôvodov. Bolo mi to vtedy jedno a s kamarátmi som sa snažil vymysleť niečo, čo by malo reálny dopad, niečo, čo by sme fakt chytili do ruky a posunuli ďalší ľuďom. A išli sme cez mladých ľudí, konkrétne cez projekt Kolo Kolo, ktorý sa veľmi ujal. Kolo Kolo je projekt 20 študentských bicyklov, ktoré sme získali darom od ľudí, ktoré sme prerobili, prefarbili, naštelovali a pustili v podstate za náklady pre študentov. Teraz beží už druhý ročník. V prvom ročníku študenti nabehali cez 4000 km. Bicykle neukradli ani jeden, našťastie. Tento projekt funguje tak, že študenti si požičiavajú bicykel kvázi formou požičiavania knižky. Čiže keď nevrátia knižku, nedoštudujú. Bicykle sa snažíme stále používať tieto študentské, kolo-kolo. Bicykle známe boli aj na festivale Pohoda, kde ich mali možnosť využívať usporiadatelia a artisti a hudobníci. Motivácia ľudí záleží od príkladu jednotlivca alebo aj skupiny. To bola jedna z našich ďalších aktivít s názvom Bercajgel, veľmi známa v Trnave a možno aj v iných mestách. Po tomto roku už aj v Piešťanoch. Sereď sme nestihli a ďalšie miesta, ktoré sa ozývali. To možno platí aj pre vás, ak chcete niečo vyskúšať, môžete ma osloviť po prezentácii a môžeme spraviť Bercajgel. Bercajgel je mimochodom mestská cyklojazda, spontánne zvolaná kvôli povoleniam je neorganizovaná, takže je to také troška na pankáča. Ideme v podstate iba v reflexných vestách, dodržiavame predpisy cestnej premávky a v lete na druhom výročí nás bolo cez 420 ľudí. A je to stretnutie ľudí, cyklistov, ktorí sa majú možnosť stretnúť, majú možnosť vyjadriť nejaký názor na dianie rozvoja cykloinfraštruktúry, jednotlivých problémov. Majú možnosť sa aj stretnúť, porozprávať troška z iného pohľadu, iného uhla, ako keď sedíme alebo stojíme. Má to svoje čaro. Toto sme sa boli bicyklovať na otvárajúcom sa obchvate za Trnavou, takže máme prejazdené všetky cyklotrasy. Ďalším takým oficiálnym fungovaním našich aktivít je občianske združenie cyklisti Trnava, ktoré zahŕňajú aj a najmä športové aktivity. Tými športovými aktivitami sú podpora mladých jazdcov, ktorí potrebujú buď materiálne vybavenie alebo rady, ako trénovať. V podstate sme to založili niekoľký, som povedal veteráni, ale nie sme až takí starí športoví cyklisti. Na podporu športovej, ale zahŕňa toto občianske združenie všetky formy cyklistiky. A aj vďaka Peťovi Saganovi je veľký záujem o tieto aktivity, čo sme veľmi radi.
ľahko pochopíš, že cyklistika a pekné bicykle je životný štýl pre mesto. To je slogan našej malej firmičky. Snažíme sa niečo, o niečo, čo tu nie je a čo má veľmi veľa prekážok, ale viem a dôkazom je aj naša tá malá firmička rozvíjajúca, že ľudia chcú bicyklovať, čo možno nenasvedčuje nejakým štatistikám. Ľudia sa neboja používať pekné bicykle, nemusia jazdiť na rachotinách alebo na nejakých veteránoch lacných. Toto je práve to, čo by mohlo posunúť celé budovanie cykloinfraštruktúry a to je práve to používanie bicyklov. Podľa dokumentu Dobre utajení cyklisti sa počty cyklistov v celoštátnych čítaniach dopravy od roku 1995 až do 2010 zmenšili o 67%. Je to dokument, ktorý mi posunul momentálne vymenovaný cyklokoordinátor. Sú to veľmi zaujímavé štatistiky, pretože podobná situácia sa diala v Holandsku v 50. 60. rokoch, kedy vstúpala forma automobilizácie. Ľudia v Holandsku používali viacej aut a momentálne je tá situácia u nás. Máme veľmi dobre vyvinutú sieť pre auta, diaľnice prvé, druhé, tretie triedy. Toto, čo sa deje pre cyklistov, by mohlo nabehnúť na tú holandskú cestu. To, či sa to podarí, záleží jedine na nás, takže a teda ešte aj nad politikoch, či vyčlenia peniaze, samozrejme. Ale záleží aj na nás. Keď sadneme na ten bicykel, tak myslím, že to pôjde lepšie. Isto stojí spomenúť aj to, aby bola zrovnoprávnená motorová a nemotorová doprava a vytvorenie normálnych podmienok pre používanie týchto druhov doprav. Môžeme si všimnúť, v mestách niektorých sa snažia, alebo vo väčšine miest sa snažia budovať cyklotrasy. Norma a legislatíva nie sú až na takej vyspelej úrovni, ako napríklad v Čechách, kde by sme mohli nájsť odkazy zase na nemeckú legislatívu, na normy. Toto by bolo možno dobre prevziať. Na to vznikol momentálne úrad národného cyklokoordinátora, ktorý má v každom kraji svojho cyklozástupcu. Bolo už jedno stretnutie a vyzeralo veľmi zaujímavo. V podstate mám o tom názor, že je to len politicky vytvorená nejaké združenie ľudí, ale dôležité je to, že nás aj tam pozvali a naozaj môžeme pripomienkovať tieto veci. Ako sa to dá, spomínal som to pred chvíľou, problém je financovanie, málo peňazí vyčlenených na rozvoj cyklochodníkov a cykloinfraštruktúry. Príklad si môžeme zobrať z Maďarska, keď každé mesto, ktoré sa rozhodlo budovať cyklistické komunikácie, mohlo získať až 50% z fondu Ministerstva životného prostredia. Tento fond je financovaný z dane za palivo. Z každého jedného litra pohonných hmot získal tento fond 1 forint. Dosť dôležitá vec nejakým systémom, nejakým opatrením, nejakým zavedením dane získať financie pre ľudí, ktorí a pre mestá, ktoré chcú budovať cyklochodníky. Dobré riešenie z mesta, kde žijem, je to Trnava, prepojili cyklochodník, respektíve sídlisko pre nádražie s centrom a s ďalšími sídliskami. Bolo to veľmi dôležité prepojenie, ktoré mesto spravilo a ktoré určite oceníme nejakou Bercajglovou jazdou. Druhá vec je tá, že mesto robí aj nedobré kroky, ale čo je výraznou zmenou,
že počúva a na základe veľa, veľa článkov, čiže diskusí alebo pripomienok, mesto reaguje. Tento cykl chodník na uličke Mikuláša Šnajda Trnavského bol navrhnutý nevhodne a mesto zareagovalo tak, že vlastne odinštalovalo tieto dopravné gombíky, čo oceňujeme. Ďalším takým lacným riešením, teda nemáme tie peniaze na cyklochodníky, by bolo vhodné prejazdniť jednosmerky. Funguje to v Piešťanoch aj v niektorých iných mestách, je to lacné riešenie, dá sa značka, vyznačí sa cyklopruh. Už tu ocenila spolupráca s experimentom Orbis aj s lepšou Trnavou. Snažíme sa budovať cyklostojany v meste Trnava s týmito existujúcimi subjektami, ktoré majú neziskový zámer. Snáď sa nám to podarí, ide o malý projekt, ale myslím, že sa nám to podarí. Pedal Express je komerčná aktivita firmičky Pecobikes. Chceme obnoviť cyklokurierskú službu v meste Trnava. Niekoľko zdravých rád, ktoré nám vyčistia hlavy, bežkujte v zime, v lete bicyklujte alebo ráno behajte. Nájdete si čas na dobrú kávu. Saunujte. A na záver len toľko, že vážne používajte bicykle. Alebo ak by som sa opýtal, že ktorí z vás ste prišli sem na bicykli, môžete dvihnúť ruky. No, není vás veľa. Takže nebojte sa jazdiť na bicykli a hlavne robte všetko tak, ako by ste to robili svojej žene.